Práve som Katke hovoril, že nedávno mi ukázala vnúka v Šalskej nemocnici cez oblok. No a teraz už ide, je v druhom ročníku na vysokej škole. O vnúčke mi nehovorím, tá už je prvý týždeň nezamestnaná, lebo skončila vysokú školu a ešte nechce do roboty. Po dedovi. Zdravý som preto, lebo už mi nemá čo ochorieť, už žalúdok ma nebude nikdy bolieť, preto som taký štihlý, ani žlčník ma nebude už trápiť. Takže mne je v podstate dobré. A ešte píšete? Ešte píšete? Ale píšem veľmi málo, alebo skoro nič, pretože zmenil sa svet a ja už do toto nového sveta nejako nepatrím. Nerozumiem mu a spisovateľ by mal vedieť, o tom píše, ja by som nevedel. Ani nerozumiem. Sotva mi vo svete, sotva mi tak bude, jak na tej skalnatej slovenskej hrude, kde môj svet zarána, k nebu sa vzbráša a pastier s piesenkou v ústret mi jasá. Vďaľ, celé ťa premenil.